Začať behať je veľmi jednoduché. Na to, aby si začal behať, stačí ti len jedna jednoduchá vec a to je... Chceš začať behať, ale nevieš ako na to? Najčastejšie bývajú na vine 3 chyby. Prvou a za mňa najzákladnejšou je pravidelnosť. To je to, keď behávaš 4-5 dní v kuse každý deň, x kilometrov, ale potom týždeň vynecháš. Lebo sa ti nechce, lebo nevládzeš, lebo nemáš čas, lebo leto, lebo zima. Je to úplne jedno. Je to ale chyba. Druhou chybou býva to, že nevieme koľko behať, koľko kilometrov, ako rýchlo, akým tempom, jednoducho ako veľa, ten objem. Ideálne je si to nejako naplánovať a nielen tak od buka strieľať každý tréning viac a viac kilometrov. A na záver tretia chyba, veľmi dôležitá je technika behu, ktorá je dosť podceňovaná. To je to, že nevieme, či behať v náklone, po špičkách, vystretý, čo s rukami. Na druhú stranu je to ale veľmi jednoduché. Na to, aby si začal behať, stačí ti len jedna jednoduchá vec a to je mať topánky. Ideálne nejaké bežecké topánky, ktoré každý z vás doma nejaké má. OK, možno až tak jednoduché to zase nie je, ale pomôžu ti 3 jednoduché kroky. Prvým a za mňa veľmi podceňovaným krokom je začať pomaly. Pomalým tempom a málo kilometrov. Ideálne takým tempom, pri ktorom sa cítim dobre, dokážem sa napríklad bez problémov rozprávať. Ideálne nejakých 30-60 minút na začiatok, záleží aký veľký začiatočník som, ale držať to pomalé tempo, aby som sa fakt cítil na tom tréningu pohodlne. Druhým krokom je ešte jednoduchší a to dať si zajtra voľno. Nechcem, aby sme trénovali 7 dní v týždni, ale aby som išiel tak 3-4 krát do týždňa, možno obdeň, ísť na tréning, zabehať si. To znamená zajtra voľno. No a na záver tretí a posledný krok je variabilita. To je to, aby sme striedali tie tréningy. Nech nerobím každý tréning rovnaký. Ideálne tie tréningy striedať. Napríklad včera som šiel pomalý beh, dneska mám voľno, zajtra môžem ísť intervalový, napríklad 3-4 krát 20 sekúnd náplno. Pomalý beh, rýchlejší beh, tempový, stupňovaný, fartlek, intervaly, meniace sa rýchlosti. Tých tréningov je strašne veľa. Prípadne možno aj nejaký silový. Na behaní je super to, že môžeš začať behať kdekoľvek. Napríklad tu, aj tu, alebo aj tu, aj tu, alebo aj tu. Je jedno, či prší, či sneží, či je teplo, či zima, či je 5 hodín ráno alebo večer. Proste všetko ostatné sú len výhovorky. Len sa obuj a bež. Po prvom ale tréningu, po tom pomalom behu si polož otázku, bolo to OK, zvládol som to, alebo trápil som sa a bolo to strašne ťažké. Ak to bolo OK, fajn, voľno, môžem dať ten rýchlejší beh a potom ďalej tie tréningy striedať. Ak to ale nebolo OK, tak si niečo robil zle. Nestretol som sa ešte so žiadnym začiatočníkom, ktorý by ten tréning nezvládol. Ak to bolo ťažké, bolo to kvôli tomu, že si išiel jednoducho rýchlo. Treba ísť ozaj pomaly, aby si sa po takomto tréningu sa musíš cítiť, že si OK. Ak sa cítiš unavene, zničený, išiel si proste rýchlo. Preto kľudne treba začať aj s tou chôdzou. Na čo si dať pri tréningu pozor? Veľmi častá vec sa stáva premotivovanosť. Obzvlášť začínajúcich bežcov majú v hlave tú myšlienku, že čím viac budem trénovať, tým lepší budem. Tým viac kilometrov odbehnem, tým rýchlejší budem. Tým lepšie sa pripravím na maratón alebo na čokoľvek. A ideálne hneď, ideálne tento týždeň, aby som už zajtra bol čo najlepší. Nefunguje to tak v tréningu. Jednoduchý vzorec, čím viac budem trénovať, tým o to viac nebudem lepší. Tak to jednoducho v tréningu funguje. Hold. Je to ako keby si týždeň pred dovolenkou chcel si vypracovať telo na pláž. To jednoducho tak nejde. Druhá vec, na čo si dať pozor, je taký cheating alebo skipovanie tréningov. Vynechávaš tie rýchle behy, alebo vynechávaš len tie pomalé a jednoducho furt behávaš rovnakým spôsobom. Alebo to cheatovanie znamená, že pri tom pomalom behu nejdem úplne tak pomaly a trošku podvádzam, lebo ma to nebaví a idem trošku rýchlejšie, čo je zle. Prípadne pri tých rýchlych behoch, keď máš ísť rýchlo, idem zase nie úplne naplno, ale sa trošku šetrím. Pri takomto tréningu, behaní, platí zásada, že ak nepôjdeš dostatočne rýchlo vtedy, keď máš ísť rýchlo, tak nepôjdeš ani dostatočne pomaly, keď máš ísť pomaly. A ten tréning na niečo slúži. Keď mám ísť pomaly, na niečo to je. Rovnako tak, na niečo slúži ten rýchly tréning, kedy mám ísť naplno. A ak ja stále pôjdem nejakým tým pomyselným stredom, nebude to fungovať. Nebude to také efektívne, nebudeš sa zlepšovať. Tretia vec, na čo dať pozor, je motivácia, respektíve strata tej motivácie. Tuto by som odporučil len jednu vec a to motiváciu. Dôležitejšia je disciplína a zamerať sa na tú disciplínu, lebo jednoducho prídu dni, kedy sa ti nebude chcieť, kedy bude pršať, kedy nebudeš vládať, kedy nebudeš mať čas
A to je ten moment, kedy sa rozlišujú tí, čo budú pokračovať, alebo tí, čo sa na to vykašľú. To znamená držať nejakú pravidelnosť tých 3-4 tréningov týždenne, striedať tie tréningy, nech ťa to baví. Skús rozlíšiť pojem jeden deň a deň 1. Hej? Jeden deň a deň 1. Ide o to, že pri motivácii je jedno, aký máš cieľ. Každý cieľ je dobrý, či už odbehnúť nejaké kilometre, zlepšiť sa, zrýchliť tempo, pripraviť sa na preteky, vôbec začať behať, alebo schudnúť nejaké kilá. Je to úplne jedno. Každý cieľ je dobrý cieľ. Otázka je skôr, kedy ho chcem splniť a že či to je reálne za ten čas ho splniť. Na to, aby si sa dostal k nejakému zlepšeniu, potrebuješ mať nejaký systém, nejaký plán, plánovanie toho procesu, aby som sa dostal k tomu cieľu. V momente, keď ty žiadny plán neriešiš a trénuješ len z tréningu na tréning zo dňa na deň, tak väčšinou sa tie tréningy zlievajú a trénujem nejako tak od buka podľa pocitu a po mesiaci trénovania si povieš, OK, mám za sebou mesiac trénovania, behával som, ale žiadny progres, nejaké zlepšenie necítim. Lebo nejak si to neeviduješ. Lebo jednoducho za mesiac prísť k nejakému progresu je skoro až nereálne. Daj si pozor na jednu vec a to je to, čo očakávaš po mesiaci, možno po 2 mesiacoch trénovania. Ak budeš očakávať zlepšenie tempa, rýchlosti, že odbehneš viac, že budeš silnejší, že schudneš, že čokoľvek, asi tou cestou nemôžeme ísť. Prvotný progres, ktorý nastane po nejakom mesiaci trénovania, je to, že budeš rýchlejšie regenerovať, nebudeš tak unavený a postupne možno sa to srdce trošku adaptuje, tým pádom budeš mať trošku nižšie pulzy. To je všetko. Kilometre, tempo, rýchlosť behu, čokoľvek, to ide všetko stranou a toto jednoducho nemôžem riešiť po mesiaci. A ak niečo ja takéto očakávam, OK, je to všetko fajn, je to dobrý cieľ, ale nie na ten mesiac roboty. Pričom ten mesiac roboty vyzerá ako tréning, možno nejaké znechutenie alebo nestihol som ísť na ten tréning, dám ďalší tréning, zlepšujem sa, alebo na ďalšom tréningu sa zhorším, cítim sa zle. Jednoducho, niekedy to nejde pravidelne tak, ako chceme a tá krivka je taká všelijaká hore-dole. My chceme, aby to išlo stále tým rebríkom len hore, ale tak to jednoducho nefunguje. Jednoducho, aj pri tom najdokonalejšom mesiaci trénovania nemôžem očakávať progres, ako ľudia pridávajú na ten Instagram a Facebook, ten vršok ľadovca. A to je to, že chceme príliš veľa za krátku dobu. Chce to čas. Preto začať pomaly, radšej pravidelne a menej. Ty ale ak spojíš jeden takýto mesiac s ďalším a s ďalším a s ďalším a s ďalším a zrazu máš pol roka, tých tréningov nie je 10, ale je 60, 80 a tam už sa môžeme baviť, lebo mám ten plán a z toho plánu mi to vychádza, že už sa pomaly dostávam k tým cieľom a tam sa už môžeme baviť o tom, že OK, zlepšujem sa na tom tempe, zrýchľujem, dokážem viac odbehnúť, chudnem alebo sa dokážem výkonnostne pripraviť na nejakú súťaž alebo preteky. A toto je ten plán, myslieť celistvo na nejaký tréningový proces a nie len z tréningu na tréning a očakávať od toho progres. Je to chaotické, je to taký chaos v tom tréningu, ak budem takto behávať. Obzvlášť, keď začínaš behať. To znamená, nebuď premotivovaný a ozaj očakávaj po mesiaci nie to zlepšenie tempa a všetkých týchto vecí, ale ozaj to, že bude sa ti behať rovnako. Možno sa ti bude behať rovnako, no, nevadí. Podstatné je to, že nebudeš po tých tréningoch až taký unavený, že budeš sa možno pri rovnakom tempe, pri rovnakých kilometroch cítiť trošičku lepšie a že možno budeš mať nižšie pulzy. A toto je prioritný a prvotný progres, ktorý nastane vždy. Jednoducho po mesiaci nemôžeš nič iné očakávať. OK? Poďme si to zhrnúť. Začni behávať pomaly a pravidelne. Tie 3-4 tréningy týždenne, pomalým tempom, kľudne aj chôdzou. Striedaj tréningy, striedaj pomaly, striedaj rýchly tréning. Na jednom tréningu idem pomaly, 30-60 minút, možno časom viac. A potom behávaj zase rýchlo, ale krátko. To znamená, ideš nejaké 20-30 sekundové intervaly, ale veľmi intenzívne, veľmi rýchlo, takmer až na maximum. A zase časom môžeš aj tieto intervaly postupne predĺžovať. Už záleží, na aké preteky sa pripravujem alebo na čo vôbec trénujem. No a na záver vytvor si ten cieľ. Ideálne je mať dva ciele, ktoré neustále trošku prispôsobuješ a meníš. Jeden dlhodobý, ktorý je ten stály, to je napríklad to zlepšenie tempa alebo zlepšenie času na 10 km alebo odbehnutie polmaratónu za nejaký čas, je to jedno. A potom mať druhý, a to krátkodobý cieľ, trebárs držať pravidelnosť v tých tréningoch, ozaj ísť, trénovať, behať, cvičiť ten každý druhý, prípadne tretí deň, držať nízke pulzy, prípadne ich znižovať pri pomalých behoch
alebo sústrediť sa a držať techniku, či už behu alebo cvičenia, aby sme vykonávali ten pohyb správne. A potom si spoj ten krátkodobý cieľ s 1 mesiacom a potom ten dlhodobý cieľ s pol rokom, s jednoducho nejakým dlhším obdobím. Nemôžem chcieť od dlhodobého cieľa, aby som ho splnil za ten 1 mesiac. Jednoducho to tak nefunguje. Ak si z tohto videa alebo tutoriálu odneseš len jednu jedinú vec, tak je to to, že neexistujú zlé ciele. Iba to, kedy ich chceme splniť. A to, kedy ich dokážeš splniť, je väčšinou vtedy, keď to ostatní vzdávajú. Lebo tá krivka toho progresu nejde takto hore. Nejde ani takto trnisto hore. Ale tá krivka ide veľmi, veľmi pozvolným začiatkom a až potom začína stúpať. Je to kvôli tomu, že to zlepšenie by sa dalo prirovnať k vzletu lietadla. To lietadlo potrebuje nejaký prvotný čas, dráhu na to, aby vôbec sa odlepilo od zeme. A to odlepenie je nejaký ten prvý progres, ktorý je badateľný na tom behu. Čiže tá výkonnosť, to tempo, tie kilometre. To je to, čo chceme, to sú tie dlhodobé ciele. Ale zabudáme na to, že my potrebujeme nabrať prvú tú rýchlosť. A preto my prvý mesiac, 2, možno 3 nebudeme cítiť žiadny progres. A to je ten moment, kedy to ľudia vzdávajú, lebo sa cítia demotivovane, lebo necítia žiadny progres. Ale ten progres tam je. Len kým to lietadlo zlietne a dostane sa hore, potom už začne stúpať a potom dokáže ísť prúdko hore. Už záleží, ako potom budem narábať s tými tréningami, ale veľmi dôležitý je ten začiatok, lebo sme ako to lietadlo, ktoré naberá tú rýchlosť. To lietadlo je ťažké, obzvlášť keď človek začína behať, je to rovnako ťažké. Preto sa veľmi a veľmi pomaly pohyname vpred. A ak veríš tomuto procesu a veríš tým tréningom, tak ver tomu, že dokážeš zlietnúť. Možno nie v reáli, ale tá výkonnosť, tá tvoja bežecká výkonnosť dokáže zlietnúť, len jednoducho potrebuje na to nejakú rozbehovú dráhu. A ako som už spomínal na začiatku, začať s behom alebo to samotné trénovanie je naozaj tak jednoduché, len treba vedieť ako na to. Čiže či už behávaš, cvičíš alebo robíš čokoľvek iné, dúfam som ti týmto videom alebo tutoriálom aspoň trošku pomohol, poradil, možno motivoval a ja už len držím palce. Let's go! Dať si zajtra voľno. Nice. Bolo mi to druhýkrát. Veľmi pomaly. Z tej kamery. Veľmi pomalým tempom, pomalým rýchlosť. Prvým a za mňa veľmi podstatným. To samotné trénovanie je naozaj tak vrtuľník.